jednoducho, dnes som sa smial na článkoch v denníku N, ktorý hovoril, že Andrej Danko hovorí, že povedzte mi, kde v okolitom štáte je špeciálna prokuratúra. A oni uvádzajú príklady. A pán redaktor, oni hovoria, že špeciálna prokuratúra je na Ukrajine, v Albánsku, v Srbsku, ktorý aj nie je členským štátom, v Bulharsku, kde to zrušili. A myslím si, že vy ste tak fundovaný človek, že veľmi ľahko to pochopíte. V ústave Slovenskej republiky je generálna prokuratúra. A tá anomália, ktorá tu vznikla z hľadiska vlády Vladimíra Mečera, priniesla špeciálnu prokuratúru. A ja sa teraz pýtam nahlas. Je v poriadku, ak budeme mať špeciálneho prezidenta, špecializovaný parlament? Je to anomália? Tá prokuratúra vznikla normálne podľa zákona. Nie. Bola tam nejaká väčšina. Práve, že nie. Bol tam práve, veľký že... boj na ústavnom súde. Je to v rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Na druhej strane je to duplicita. Štáty ako Rakúsko a Česko dokonca majú štátnych žalobcov. A my máme generálneho prokurátora, ktorý bez ohľadu na osobu pána Lipšica je v napätí so špecializovaným prokurátorom. My nemáme vojnový stav. My tu nemáme obdobie Cosa Nostri v Taliansku. Táto špecializovaná štruktúra, či je to súd alebo prokuratúra, bola vytvorená nešťastne počas vlády Dzurindu, ktorý mal krvavé oči na Vladimíra Mečera. Aj najvyšší čas túto anomáliu právneho systému zrušiť. Pretože ten problém je v jedinom štáte. Ešte raz uvádzam, aby občania Slovenskej republiky vedeli. Jediný štát relevantný v Európskej únie, kde to je Bulharsko, kde to zrušili. Samozrejme, ešte to je Albánsko, ako iné menšie štáty. Srbsko aj není v štruktúre, ale... Ja by som možno, je to možno taká technická vec, ale predsa len trochu to opravil, lebo veľakrát zaznieva zo strany, najmä politikov, že špeciálna prokuratúra je len v niekoľkých krajinách a v iných nie. No nie je to celkom pravda. Možno špeciálna prokuratúra s názvom špeciálna, ale špecializované zložky štátneho zastupiteľstva prokuratúry sú vo väčšine krajín Európskej únie. Špeciálna prokuratúra je aj v Rakúsku na korupciu a ekonomickú trestnú činnosť. Je aj v Španielsku pri Audiencia Nacional, čo je vlastne kvázi špeciálny súd španielsky. Je aj v Taliansku, kde sa volá teda Direzione Antimafia. V Čechách tiež tú najzávažnejšiu prvostupňovú agendu robí vrchné štátne zastupiteľstvo, nie krajské štátne zastupiteľstva. Čiže často v tom verejnom priestore, či úmyselne, či z neznalosti, zaznievajú veľmi nepravdivé informácie a zrejme sa mnohí politici domnievajú, že pokiaľ ich budú opakovať s nejakou mierou frekvencie, tak sa ujmú v zásade a už budú považované za nejakú notorietu. Ale nie je to úplne pravda.